Mestská knižnica Michala Chrasteka funguje aj počas letných dní. Knižnica funguje v tzv. Letnom výpožičnom čase od 8. do 15. hodiny. Mestská knižnica je počas letných mesiacov júl, august otvorená od 8.00 do 15.00. Obednejšiu prestávku máme od 12.00 do 12.30. V tomto čase počas obednejšej prestávky je knižnica zatvorená. V čase od 8.00 do 15.00 si čitatelia môžu prísť knihy požičať, tak ako si požičiavajú knihy aj počas iných mesiacov. Nemáme žiadne iné obmedzenie. V čase našej návštevy sme zastihli aj bývalú pracovničku Mestského kultúrneho centra, ktorá chodí do knižnice veľmi rada. Tým, že som už na dôchodku, viem si viac času urobiť na čítanie dobrých kníh. Tak rada zájdem do knižnice, rada si nájdem literatúru, ktorá ma zaujme a takto si večer trávim voľný čas. Ďalšou návštevou v knižnici boli deti zo školského klubu, ktorý funguje na dvojke. Okrem výpožičných služieb počas leta v našej knižnici, hlavne v detskom oddelení, robíme aj rôzne aktivity pre deti, hlavne pre školský klub z druhej základnej školy. V rozprávkovom lese budú deti putovať a spoznávať jednotlivé rozprávkové postavičky. Každá postavička pre ne nachystala zaujímavú úlohu, ktorú deti jednoducho musia splniť. Po splnení jednotlivých úloh deti dostanú odmenu a na pamiatku si budú môcť vyrobiť záložku do knižky. Dneska sme navštívili knižnicu, mali sme tu rôzne aktivity, mne sa to veľmi páčilo, mali sme tu hádanky, robili sme súťaže, plazili sme sa, hádali sme, spoznávali sme, teraz si požičiavame knižky, čítame si. Dneska sme robili záložky do knihy. Mali sme ešte súťaže také, že máme vydržať ticho a ešte, že mali sme tak, cez také vežičky prejsť. Mali sme kúzelný les. Na konci u nás bol drak, ktorý nemá rád, keď hučíme. Školský klub na dvojke ponúka všetkým žiarským deťom príležitosť aktívneho trávenia letných prázdnin. Školský klub detí Úlik na dvojke funguje aj cez prázdniny. Svoje brány sme nezatvorili, naopak otvorené sú pre všetky deti z celého mesta. Prišli k nám deti z prvej základnej školy, aj zo štvrtej základnej školy a nahlásených sme mali asi 70 detí. Prišlo ich teraz trošku menej, ale to vôbec nevadí. Máme pre ne pripravené rôzne aktivity, či už v kole, alebo aj mimo školy. Dnes sme s deťmi boli v knižnici, idú do kina na premietanie Garfielda a v areáli školy máme prichystané rôzne športové aktivity, súťaže, tvorenie, spev, tanec, hudbu a všetko, čo sa deťom páči a s čím by cez prázdniny mali žiť, aby si hlavne odýchli. Deti zo školského klubu sa v knižnici dobre zabavili. Zábavu si však v policiach s knihami určite nájdu všetky vekové kategórie. Všetky informácie týkajúce sa výpožičnej doby a činnosti knižnice ľudia nájdu na stránke Mestského kultúrneho centra.